Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. V tomto bode rôzne v súlade aj s našim rokovacím poriadkom, ak dovolíte, aby som hneď teda ako prvý vás informoval o žiadosti o udržiavanie mestských pozemkov, ktorá bola podpísaná, máte to asi aj v materiáloch, neviem, či to bolo, pretože bolo to adresované na mestské zastupiteľstvo, takže tento materiál vám bol poskytnutý. Ja k tomu môžem len povedať to, že toto priestranstvo sa udržiava. Táto žiadosť, respektíve, no žiadosť, nie je to sťažnosť, bola doručená a teda aj pre vás cez pána poslanca za príslušný obvod, pána poslanca s tým, že tie práce, ktoré sa tam bežne zabezpečujú, tak budú zabezpečené v takom istom rozsahu, ako sme ich v minulosti. To je po zime tam trošku väčší odpad, tak samozrejme to tvoria zrejme tí ľudia z tej časti, ktorí sú tam, ale samozrejme, že mesto, tak ako aj v iných častiach, zabezpečí údržbu tohto verejného priestranstva. Aj tie nálety budú znovu očistené. Aj keď teda sú to v mnohom prípade, mnohých prípadoch, súkromné pozemky a dokonca aj vo vlastníctve štátnych lesov, štátny lesný závod, ale cez to všetko v takom rozsahu, ako sa v minulosti zabezpečovala údržba v tejto časti, tak bude zabezpečená aj tento rok. Určite títo obyvatelia budú spokojní s riešením tej sťažnosti, pretože nejaké práce sa už tam zabezpečili, kôž tam bol vyriešený, tak ako požadovali, vyzbieraný odpad tam bol, takže so sťažnosťou sa pracuje a budú všetky tie oblasti, alebo teda tá časť tej sťažnosti, ktorá je opodstatnená, bude tej žiadosti vybavená kladne. Samozrejme, že bolo to adresované mestskému zastupiteľstvu, nebol tam nikto podpísaný ako nejaká kontaktná osoba, boli tam akurát podpísaní ľudia, ktorí podporili túto žiadosť, takže akurát cestou toho, kto doručil mestskému zastupiteľstvu aj na mestský úrad, tak taktiež sa môžu informovať o tom, respektíve sa môžu presvedčiť aj pán poslanec, že tieto veci budú zabezpečené. To je jedna časť, neviem, ešte chcete konkrétnejšie k tomu, pani prednostka, nech sa páči. Ja som ešte mohla dodať, že možno máme tiež výhradu v tej stati, kde sa hovorí o tom, že na okrute a na obslužnej ceste smerom na Voznicu nie sú koše. Tie koše sú tam stále, na okrute sú koše riadne primontované, na obslužnej ceste je obruč s vrecom na odpad. Je pravda aj to, že neprispôsobili občania nám tie koše neustále ničia, ale sústavne, teda nedávame sa odradiť a to tam doplňame. Takže robíme, čo môžeme. Každý rok sa tam vyzbiera množstvo odpadu, napríklad na minulom roku počas dní čistoty mesta, jarné upratovanie, sa tam vyzbieralo 760 kg odpadu len na okrute a na tej obslužnej komunikácii. Takže ako je to o nás ľuďoch, čo si tam všetko nahádžeme a potom si myslíme, že niekto iný by mohol nejakou aktivitou na to vyzbierať. No, tak vyzývame všetko, aby sa zapojili 30. apríla, tak ako pani vedúca oddelenia výstavby hovorila, že bude teda tá spoločná akcia zameraná na čistotu mesta. Ešte niečo? Nie. Nie na doplnenie? Pokiaľ... Nie, toto je k tejto sťažnosti, aby ste boli informovaní, že teda odstraňujú sa tie veci, ktoré tam boli popísané, samozrejme, ktoré sú v kompetencii mesta. Ďalej, čo sa týka informácie pre vás, dnes mesto bude ocenené za dostupné, atypicky riešené, cenové priateľné bývanie pre mladé rodiny z ministerstva výstavby. Bude odovzdané toto ocenenie zástupcom mesta. Je to pri
podujatí, ktoré sa organizuje na záver snemu Združenia miest a obcí. Je to celoslovenské ocenenie, pretože v rámci celého Slovenska boli do tejto súťaže zaradené projekty, ktoré boli netradične, neštandardne riešené a samozrejme za tých cenových podmienok, ktoré jednotliví prevádzkovatelia a aj teda mesto Žarnovica poskytuje takéto bývanie. To znamená, že sme medzi ocenenými. Ja si myslím, že to nie je ocenenie len tohto mesta, je to ocenenie vás všetkých, ktorí ste boli pri výstavbe týchto nájomných bytov. Ja si pamätám, koľkokrát sme mali rokovania, pokiaľ sme to dotiahli do takého úspešného konca, ako sme dotiahli, a chcem poďakovať všetkým poslancom, pánovi poslancovi Štefančovi, ten bol asi na každom rokovaní komisie, ktorá bola samostatne zriadená pre výstavbu bytových domov, a mnohé problémy, ktoré sme spoločne riešili, ale aj vám všetkým, ktorí ste sa zúčastňovali na tej komisii, pretože to je výsledok ocenenia práce vás všetkých, nielen teda ako mesta v tom konečnom nejakom diplome, čo tam bude napísané, takže ja chcem vám poďakovať a vás informovať, že dnes teda takéto ocenenie bude mestu odovzdané. Ďalšie, čo mám pre vás ja, bude rôzne, čo vás chcem informovať. Podarilo sa mi skontaktovať teda s vlastníkmi kaštieľa s tým, že ja už som informoval, že by sme skutočne mali vyvolať nejaké rokovania, pretože ako sa javí so štruktúrnym fondom, nie je možné čerpať na takúto kultúrnu pamiatku finančné prostriedky, pretože nesídli tam žiadna pamäťová inštitúcia alebo kaštieľ je prázdny, je opustený a neslúži na takýto žiaden účel, takáto žiadosť o nenávratný finančný príspevok nie je možná. To znamená, že budeme musieť ako mesto veľmi, veľmi seriózne zvažovať a rokovať s majiteľmi, takže už som sa spojil nie len teda s poverným pánom Mičanom, ktorý zabezpečoval práce pre svoju sestru, pani Ceteovú, a už som sa skontaktoval aj s nimi, so skutočnými vlastníkmi, a sme sa dohodli na nejakom vhodnom termíne, oni pokiaľ teda im čas bude dovoľať, buď sa stretneme tu priamo v Žarnovici alebo niekde inde a budem vás informovať o nejakých spoločných návrhoch alebo riešeniach, pretože o týchto otázkach môžete len vy rozhodovať, ale ten stav nie je dobrý, a aby sme znovu nemuseli pristúpiť k nejakým sankciám, nemá význam, aby sme ako mesto pokutovali niekoho, kto bude ochotný s nami spolupracovať a naviesť tú nehnuteľnosť do náležitého stavu, eventuálne aj do majetku mesta, ale to musíte vy o tom pozorniť. Takže to vás chcem informovať, že skutočne dlho som sa nemohol vôbec spojiť s pánom Mičanom, ktorý roky pobehoval, alebo teda dva roky posledné, okolo toho kaštieľa, zmenil zamestnávateľa, nevedel som sa na jeho kontakt dostať, dnes sa nám to už podarilo po dlhšej dobe, takže uvidím, keď budem mať prvé informácie, budem vás informovať. Chcem vás zároveň informovať o tom, že som rokoval s niektorými zástupcami firiem, ktoré pripravujú investičné zámery v bývalom areáli Preglejka, akciová spoločnosť. No, ty, pán poslanec, to určite dobre vieš, lebo s vami určite rokujú a ste ako dotknutí vlastníci susedných nehnuteľností, ale pre vás ostatných tie informácie pripravuje sa, respektíve už je rozbehnuté, dokonca nejaké dodavateľské zmluvy s výrobcami drevospracujúcich zariadení, alebo teda pre spracovanie drevnej hmoty, ktoré budú nevyhnutnou súčasťou pri technológii na výrobu veľkoplošných preglejov z tvrdých materiálov. To znamená, že zámer firmy je tam znovu oživiť výrobu veľkoplošných materiálov z tvrdého dreva. To znamená, že z bukového materiálu by to malo byť. Rokujú s dodávateľmi špičkovými, možno to môže potvrdiť firma Cremona, aspoň také som mal informácie. Neviem, kto je momentálne špičkový výrobca takejto technológie. Jedná sa o areál, ktorý vlastne hraničí až ukončením areálu, kde je bývalý sociálny dom. Takže tam prebiehajú tie rekonštrukčné práce, ktoré pripravuje investor na zabehnutie takejto výroby.
Predpokladá sa tam pri tejto výrobe s počtom zamestnancov 300 ľudí. Zámer je zo strany tých, ktorí pripravujú túto investíciu, v tento rok to zrealizovať, pretože pokiaľ mám informácie, tak zmluvné dodávky technológií sú už na letné mesiace, júl, august. Takže neviem, či sa im to podarí ten termín stihnúť, ale to sú ich zámery. My to len posudzujeme v súlade so zákonom ako správny orgán, či to bude splňať, respektíve aký to môže mať dopad, hej, pre ich podnikateľskú činnosť na území mesta. S tým, že zároveň teda som bol na rokovaní s zástupcami firmy Neumann, tým, že vlastne Neumann výrazne akceleruje tým, že vlastne rozdielil svoju výrobu, ktorú má tu v týchto prevádzkach v Žarnovici. Taktiež sa stal vlastníkom časti tohto areálu, je to medzi firmou, ktorá vyrába elektrickú energiu, a medzi firmou Benny a firmou Tubex Slovakia. Je to ten priestor vlastne až po železničnú trať, kde pripravuje taktiež podmienky a v stavebnej činnosti zatiaľ pripravujú, majú tam projektový zámer a riešia to v súlade so zákonom o stavebnom konaní, s tým, že pripravujú tam výrobu a spracovanie profilov, a kde sa predpokladá počet zamestnancov v tejto firme 300. To znamená, že po zrealizovaní týchto zámerov viem, že veľmi, veľmi tie firmy akcelerujú skutočne aj čo sa týka nejakých tých postupov, čo sa týka komunikácie s rozhodujúcimi predstavenstvami týchto holdingov. Viem tie informácie skutočne ich ženú do šialných termínov, pretože oni sú naučení, že na Slovensku Slováci dokážu pomaly aj divy z týchto firiem a z tohto holdingu, takže tie informácie, čo má, skutočne veľmi, veľmi akcelerujú tieto práce, ktoré tam sú nevyhnutné. Takže pokiaľ by sa podarilo im splniť tieto zámery, tak je perspektíva, že v tomto areáli, samozrejme, keď pripočítame aj firmu Benny, firmu Tubex, ktorá už tam vlastní, má tam nejakú expedičnú logistiku pre celú svoju produkciu, potom firmy Neumann, ktorá tam bude etablovať jednu teda, alebo z holdingu, jednu zo svojich firiem, a potom táto výroba veľkoplošných preglejok, je tam predpoklad, že by tam v tomto areáli znovu bolo zamestnaných zhruba okolo 700 ľudí, čo je veľmi pekné, pretože na týchto číslach naposledy v tomto areáli končila bývalá preglejka, alebo respektíve nástupnická organizácia AMB, tie čísla ja si presne nepamätám. Ale čo je dôležité, že ten areál znovu bude ožívať, a ja sa teším akémukoľvek dobrému riešeniu pre podnikateľov, pre zamestnancov a pre obyvateľov tohto mesta, pretože bude potrebné zvažovať o ďalšom využití týchto plôch, možno pre ďalších potenciálnych záujemcov. Takže neviem, či som tie čísla, pán kolega, môžeš ma opraviť, lebo presne neovládam čísla počtu zamestnancov firmy Benny. Takže nás samozrejme nie je toľko, my nás je okolo 36-40 ľudí zhruba. Takže jasné. Ale samozrejme taktiež určite ako firma pripravujete ďalšie rozvojové programy a predpokladám, že sa vám tam bude dariť, ak sa vám zažil, aby sa vám tam darilo. Dobre, toto je z mojej strany všetko. Čo sa týka ešte informácie čo sa týka firmy Neumann, vzhľadom na to, že prebieha aj rekonštrukcia, respektíve rozširovanie toho areálu, kde už firma Neumann Fliesberg je etablovaná, tak vlastne tam by malo zostať pracovať v tomto areáli 300
pre ten charakter výroby, ktorý tam zostáva. 300 pracovných miest by tam malo zostať, podľa informácií pána riaditeľa. A podľa informácií pána riaditeľa zo strany firmy Tubex Slovakia, momentálne tá firma tam disponuje s počtom 310, neviem, to číslo je, neviem, či je celkom presné, ale taktiež s tým zámerom, čo má Tubex aj s logistikou expedičnou, tak má rozširovanie výroby rozbehnuté aj v týchto areáloch. Viete, že tam znovu inštalovali ďalšie výrobné linky, takže cieľ tejto firmy Tubex je dosiahnuť počet zamestnancov 450, po spustení všetkých tých technológií, ktoré tam sú. Takže v hornej časti, kde sú etablované tieto firmy, by malo zostať 450 pracovných miest firmy Tubex Slovakia. Zrejme asi nejaká časť by bola umiestnená v tej preglejke, kde majú tu nejakú expedičnú logistiku. A firma Neumann Friesberg, teda 300 pracovných miest a samozrejme, že firma Illichmann, ktorá je tam etablovaná, takže s tým počtom, tam nemám žiadne informácie, že by rozširovali výrobu alebo nejakým spôsobom expandovali. Takže pokiaľ tieto zámery by boli úspešné týchto riaditeľov firiem a respektíve tých holdingov, ktoré rozhodujú o tých investíciách, tak v hornej časti by bolo etablované, alebo respektíve by malo zamestnanie po ukončení týchto prác, tak ako som hovoril, 450 Tubex, 300 Neumann, Friesberg, to je 750 konečné číslo, plus teda firma Illichmann, neviem presne, aký je tam počet, tam sa to zrejme pohybuje okolo 50. Neviem, ale to myslím si, že nie sú rozhodujúci. Takže celkové by som povedal, že niekde by sa to číslo malo pohybovať okolo 750 až 800 v hornej časti. A to isté to, čo som hovoril, že niekde na úrovni tých 750 v tom bývalom areáli Preglejky. Takže toto sú posledné informácie, ktoré mám. Samozrejme, že tieto informácie som sa rozhodol, že vám jednoducho poskytnem na základe tých posledných pracovných stretnutí, pretože tie firmy sa obracajú na nás, aby sme im vedeli určitým spôsobom zo strany mesta alebo kompetencií mesta v ústrety. A pri tých rokovaniach tieto informácie boli tiež predmetom. Samozrejme, to, či sa im to podarí, uvidíme, ale ten ruch je tam veľmi čulý a ja si myslím, že toto zvládneme. Tak či tak, tým zamestnávateľom napríklad takým, ako je Neumann a Tubex, skutočne aj z mojej strany, a teda aj pracovníkov a zamestnancov mestského úradu, venovaná pozornosť pri ich požiadavka, pretože skutočne sú to nosní zamestnávateľa, pretože oni už v tejto chvíli zamestnávajú, pretože Neumann teraz bez nabehnutí tej výroby má už 420 zamestnancov. 420. Hej. To je ako závratné číslo, pretože pokiaľ si pamätám, v roku 2007 tam pracovalo niekde okolo 65 alebo 67 ľudí, nezamestnávajú 420, ale samozrejme, že túto atomizáciu majú pripravenú a mali by skončiť na tých číslach, o ktorých som hovoril, 300 v hornej časti a v tejto 300. Hej. Takže Neumann. Tubex, to je proste zase iná firma tohto holdingu, doktora Grupa. To je z mojej strany do bodu rôzne, ešte nie, pardon. Stretol som sa s predstaviteľmi strany TIP, pretože stretol som sa samozrejme aj s listom pána poslanca na vedenie, tak som sa skontaktoval samozrejme aj s týmito ľuďmi, ktorí cez svoje aktivity sa snažia mapovať problémy v regiónoch a samozrejme, že pripravujú sa na veľké parlamentné voľby ako strana. Čím ja nemám problém a ja komunikujem s ktorýmikoľvek stranami, novými, starými, parlamentnými, neparlamentnými. A mňa v tomto prípade oslovila táto strana nie ani takto petíciou, pretože ja som im vysvetlil, že takáto petícia, pokiaľ je organizovaná, tak skutočne podľa petičného práva
musí byť predmetom petície a ten, tomu orgánu doručená, ktorý je kompetentný takúto petíciu riešiť. Na to sme sa zhodli na rokovaní s pánom predsedom Hudecom, že áno, že túto petíciu organizujú, ale samozrejme, že pokiaľ je regionálne charakteru, že vo veci vecne príslušnej je vyšší stupeň miestnej samosprávy, pretože bola organizovaná aj v okolí mesta Žarnovice, netýkala sa teda len obyvateľov mesta, alebo sa respektíve strávnym pobytom, a že bude teda doručenie vyššiemu alebo teda regionálnemu stupňu územnej samosprávy, respektíve záleží teda v akom rozsahu bude úspešná tá petícia, pravdepodobne možná bude doručená centrálnym orgánom, pretože pokiaľ už presiahnu aj pôsobnosť Bansko-Bystrického samosprávneho kraja. Takže toto bolo na margo toho, čo sme spolu komunikovali, ale s čím teda som ja s nimi našiel aj spoločnú reč a čo mňa osobne zaujalo, že skutočne je to jeden z politických subjektov, ktorý znovu hovorí o otázkach transparentnosti a boja proti korupcii, tak ja len na margo toho, pretože ja som sa stretol s tým materiálom, to je vlastne tento materiál, ktorý mi aj pán predseda po prerokovaní tých otázok, o ktorých sme hovorili, ktorý mi pán predseda predložil a komunikovali sme spolu, tak je to tento projekt, čo je to korupcia, kde navrhujú, akým spôsobom riešiť transparentnosť vo verejnom živote, transparentnosť pri postupovaní verejných inštitúcií, či už teda miestnej samosprávy alebo verejnej správy štátnej správy. A tam ja som ho informoval, že z mnohých tých opatrení, o ktorých oni hovorí, jednoducho u nás už dávno fungujú bez ohľadu na to, že oni prišli s takýmto projektom, ktoré sa týkajú zverejňovania celých záznamov z rokovaní mestských zastupiteľstiev. Tým, že sú verejné, že v programoch rokovania sú automaticky zaraďované body, ktoré sa týkajú interpelácií aj občanov a občianskej verejnosti, ktoré sú teda s odporúčanými nejakými ich riešeniami, tak sme sa zhodli na tom, že alebo respektíve pán predseda bol prekvapený, že toto už u nás dávno funguje a funguje to už od roku 2007, keď bolo odhlasované, že bude robený kompletný audiovizuálny záznam, nie len teda pre archivovanie, ale samozrejme aj k dispozícii obyvateľstva. Takže toto boli také veci, ktoré ja som hovoril, že my už dávno máme. To sú rôzne poradné orgány, poradné komisie, aby čo najširšia skupina poslancov mohla byť zainteresovaná. Jednoducho, že o tom nerozhoduje len nejaký primátor alebo niekto, tak u nás to už dávno funguje, pretože my sme pri všetkých rozhodujúcich investíciách mali zriadené samostatné komisie, či už to bolo pri riešení rekonštrukcie tepelného hospodárstva, rekonštrukcie i výstavby nájomných bytov, vždy sa zriadovali ešte samostatné poradné komisie. Samozrejme, že potom sú ešte poradné komisie, ktoré má zastupiteľstvo a aj tieto rokovania sú verejné. Takže na to sme sa zhodli, že v mnohých prípadoch by sme mohli my, aj keď my o tom nehovoríme a nerobíme tlačové besedy a neorganizujeme popularizačné opatrenia, tak my to už dávno plníme. Samozrejme, že musím podotknúť, keby nebola takáto vôľa zo strany zastupiteľstva, tak určite by toto tu nefungovalo a nepodarilo by sa nám toľko vecí spoločne vyriešiť. Takže ja som im povedal, kedykoľvek budú potrebovať aj zo strany mesta nejaké informácie o tomto konkrétnom projekte, hej, spolupráca proti korupcii, nemám s tým problém, pretože oni keď si medzi tým aj zisťovali, čo všetko máme my zverejnené na našej oficiálnej webovej stránke, tak zistili, že skutočne máme tam zverejňované všetky veci, ktoré sú rozhodujúce, ktoré oni navrhujú, aby takýmto spôsobom boli riešené. To, či
niektoré veci, ktoré tam oni navrhujú, budú uplatniteľné v živote aj malých a obecných samospráv, veľmi ťažko povedať, to ukáže možno až čas, pretože ja neviem, využívanie nejakých elektronických služieb v obciach, ktoré nemajú dneska ani optiku natiahnutú a nemajú k dispozícii takýto prenos dát, ako je veľmi, veľmi ťažké hovoriť, ale oni to pripustili a hovorí, že samozrejme, že to je od každého jednotlivého toho obecného alebo mestského zastupiteľstva odlišné tie podmienky, ale gro tých nejakých zásad, ktoré v tomto projekte predstavujú, odporúčajú príjmať každej samospráve. Ja si myslím, že ani jedna samospráva sa tomu nebude brániť, pretože nie je nič, čo by napríklad ani my sme nerealizovali naše trasy. Toto je z mojej strany všetko v bode rôzne. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pani viceprimátorka. Ja by som chcela informovať, že poslednému júnu končí funkčné obdobie 5-ročné riaditeľa Základnej umeleckej školy v Žarnovici a v týchto dňoch sa pripravuje výberové konanie na odvedenie funkčného riaditeľa a nástup nového pána riaditeľa, ale teda staronového, ktorý uspeje vo výberovom konaní, bude 1.7.2015. Keď budem mať vyhlásené už výberové konanie, budem ďalej informovať. Ďakujem za vašu informáciu. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Štefan Čá. Ďakujem za slovo. Ja by som sa obrátil s požiadavkou na vedúcu klientského centra pani Šáliovu, pretože podľa mojich informácií, ešte keď som bol členom komisie financií a správy majetku na zasadnutí tejto komisie 30.10.2014, čiže v predchádzajúcom volebnom období, bola znesená požiadavka všetkých členov komisie o tom, aby bola z jej strany predložený zoznam vlastníkov lesných pozemkov nad 1000 metrov štvorcových. Z informácie súčasných členov tejto komisie mám takú informáciu, že toto nebolo predložené, tak by som o tento materiál požiadal vlastne ako poslanec mestského zastupiteľstva. To je jedna vec, pretože, aby som to vysvetlil kolegom, v predchádzajúcich obdobiach sa zistili nejaké disproporcie medzi priznanými rozmermi tejto nehnuteľnosti a najväčší ten problém alebo nejaký nedostatok bol v lesných pozemkoch, pretože sa to odvíja od hospodáriaceho plánu majiteľov týchto pozemkov a od toho, v akom vekovom, ja neviem, horizonte alebo tak sa nachádza ten poraz, tak od toho sa priznáva a podávajú daňové priznania a tak. Takže s týmto to súvisí. A druhá moja požiadavka znova súvisí s tým, čo už som v predchádzajúcom volebnom období na to len poukázal. V súčasnosti by som chcel požiadať kompetentných pracovníkov mestského úradu, keby v krátkej dobe, či už do nasledujúceho mestského zastupiteľstva, alebo v krátkej dobe pripravili materiál na rozdelenie volebného obvodu číslo 1 s tým, že by vznikli dva samostatné obvody. Je to požiadavka občanov, hlavne časti nad spomínaným areálom, bývalým areálom Preglejka, s tým, že by vznikli dva volebné obvody a čo som sa rozprával s niektorými kolegami, tak počet poslancov by sa teda nemenil. Došlo by k tomu, že by každý z týchto obvodov mal samostatného poslanca. No, v súčasnosti, áno, v súčasnosti majú, ale predchádzajúce niekoľko teda volebných období to nebolo v takomto smere zabezpečené a do budúcna to nie je možné pri takomto konštalácii alebo pri takomto rozložení ani nejakým spôsobom zabezpečiť. Takže nie dá sa to nejakým spôsobom ovplyvniť. Geograficky je to odčleniteľné, rozdeľuje to územie vlastne skalka ako tak a nejakými ďalšími prerozdelením ulíc by s tým prakticky nemal byť problém. Treba sa pozrieť to, čo hovorí zákon, pretože myslím si, že tam je odporúčené, ale neviem, či je tam taxatívne od do, hej, lebo vždy sú tam nejaké tolerancie, ale my máme jednomandátové obvody vlastne len v mestských častiach, pretože sú veľmi špecifické. Pozrieme sa na to, ako určite, ja by som povedal, že toto by malo byť predmetom
rokovania skôr si myslím asi buď mestskej rady, pretože špeciálne ktorej komisii by takáto vec... Ja som povedal pracovníkom mestského úradu, čiže kompetencii, či sa to presunie k táto požiadavka na mestskú radu, alebo už na niekoho, kto je v tomto problematike zdatný a môže to nejakým doriešiť spôsobom, či už počtom obyvateľom, alebo to, čo prikazuje zákon, to už nechám na kompetencii. Dobre, dohodnutý pán poslanec. Ďakujem. Máme to poznačené, budeme teda hľadať tie riešenia, pretože ja tiež som sa stretol s touto požiadavkou. Dobre, nech sa páči, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pán poslanec. Chcel by som povedať, že je chválihodné, že na súkromných pozemkoch v bývalej Preglejke vyrastie investícia, že tam budú pracovné miesta. V tomto regióne dlhodobo je deficit nielen v samotnej Žarnovici, ale aj v spádovej oblasti, lebo ja to vnímam, tú spádovú oblasť od Hliníka nad Hronom, niekde až po Novú Baňu, cez Žarnovicu, Klakovskú dolinu, Hodrušu. Bola, kedy tu fungovali dva podniky, ak ste podotkli vo vedení mesta, alebo vedenie mesta, ja vnímam ako troch styčných dôstojníkov, keď niekto by chcel vedieť, čo som myslel s tým, keď som písal vedenie mesta. Investícia na súkromných pozemkoch vítam. Nech sa tam vytvorí aj viac ako 700 pracovných miest. Či to bude realita a kedy, je otázka času. Čo mňa viacej trápi a čo bola aj úloha alebo zámer petície, ktorú realizujeme ešte v týchto dňoch a nie je ukončená, preto ani nebola predložená oficiálne, je ruch v mestskom priemyselnom parku. Možno chýba mi, keby taký ruch, jak je v bývalej Preglejke, bol aj na našom mestskom priemyselnom parku, kde by vzniklo možno ďalších 300, 400, 500 pracovných miest. Bolo by to veľmi, veľmi potešujúce. Lebo si myslím, že tento región, nechýba mu možno 500, 700 pracovných miest, ale dovolím si povedať, že možno až 1500 pracovných miest, ak môžem chvíľku hovoriť. Ja mám právo vám vstúpiť, no. Pokiaľ hovoríte nepravdivé informácie. A môžem vám dokonca odňať slovo. Povedzte mi, odpovedzte mi, kde vlastní mesto priemyselný park a nie sú to súkromné pozemky? Ešte mi dajte odpoveď aj kolegom, prosím vás. Kde vlastní mesto priemyselný park? Až chcete, ja vám vytiahnem celú mapku, veď vy ste poslanec mestského zastupiteľstva. Vy máte kedykoľvek právo sa spraviť majetku... Priemyselnú zónu. A čo vlastníte? Prosím, dobre. Nechajme to. Priemyselný park by sme mohli vytvoriť, keby tam boli inžinierské siete a podobné veci. No. To sú súkromné pozemky. Dobre, pokračujte. No. Takže hovorím, že tých pracovných miest v tomto regióne nie je 700, ale možno 1500 pracovných miest. A môžeme gratulovať možno bývalému vedeniu, ktoré sme koľko razy tak zatracovali, že tie firmy dneska sú tu, že tu boli etablované, bola kedy dávno a že sa dneska rozvíjajú. Keby sa nerozvíjali, boli by sme v iných sračkách s prepáčením. Vo veľkých. A to vám hovorím úprimne. Pán kolega, nejdem podľa rokovacieho poriadku na to reagovať, pretože bode rôzne, máte právo predniesť čokoľvek mimo to, čo sa týka výdavkov z rozpočtu mesta a majetkoprávnych záležitostí. Takže keď si pozrite rokovací poriadok, tam to máte presne stanovené. Dobre, sme v bode rôzne. Pán poslanec, ale v bode rôzne sa prihlasujete raz. Ja som chcel ďalej ešte hovoriť, ak môžem, preto sa prihlasujem, že ešte som neskončil. Dobre, pán poslanec, ale teda už druhýkrát a dosť. Ja si myslím, že môžem vyjadriť, aj keď by ma 3-4 názory od občanov, všetky 4, nemusím ich kúskovať cez zastupiteľstva. Ale prihlasujete sa raz, pozrite si rokovací poriadok. Aby bolo zjavné, že proste ešte chcem ďalej, hej, po prerušení rozprávy. To je zjavné. No. Tak som veľmi rád, že po dvoch rokoch sme sa dopátrali, alebo sme stretli, alebo možno sme sa nejak dopátrali k majiteľovi, alebo k realizátorovi toho horného kaštieľa. Fakt, ako ma to teší, že to nedopadne možno jak s tým Španielom niekedy, že jednoducho budeme to musieť odňať, alebo ho budeme pokutovať, alebo sankcionovať, lebo si myslím, že dosť dlhé obdobie ten kaštieľ už je v takom stave, v jakom aj ho prebral ten majiteľ, by som povedal. Možno okrem tej opornej steny, ktorá sa tam zrealizovala. Proste, mal som minulé návštevu u nás doma a keď videli tú dominantu Žarnovice, no bolo to také akože dosť nelichotivé, čo som si vypočul, prečo, ako a čo sa s tým deje. Proste akože len na margo toho.
Ešte jednu vec by som chcel. Minule som bol troška tak napadnutý maličko, že lobujem za záhradkárov hore nad Kalváriou, lebo tam mám vlastnú záhradku a že len preto to robím. No chcel by som poprosiť pánov poslancov, keby sa mohli ísť pozrieť, po čom tí záhradkári hore chodia a ako veľmi ťažko, koľko razy na tých autách. Ja viem, nie je to mestský pozemok. Viem, že tým ľuďom by sa možno dalo nejakým spôsobom pomôcť. Ale poprosil by som o ten záujem, aby to nebolo len tými invektívami, máš tam ty nejaký reálny záujem a len preto o tom hovoríš. Veď tí záhradkári by kľudne prišli alebo podpíšu mi nejaké papiere, že môžem za nich hovoriť, že boli by radi, keby sa tam niečo zmenilo. Proste akože kopec takýchto drobných vecí a pomôžete s tým aspoň spokojnosti veľa, veľa ľuďom. Nielen mne osobne, ďakujem. Pán poslanec, tri zastupiteľ sa dokonca vysvetľovala, že sú to súkromné pozemky, ja nie sú naše pozemky. Poprosím, po jednom, pán kolega, aby ste si žiadal, aby ste ho vyrušili. Pán primátor teraz povedal, že v bode rôzne sa hovorí v rokovacom poriadku, že čo sa netýka rozpočtu mesta. A toto sú vlastne by boli financie investované do niečoho, čo nie je mestské. Prečo stále nechceš pochopiť? Les by mohli k tomu byť prizvané, ničia tú cestu tam. Iné organizácie ničia tú cestu tam. Troška ich osloviť, lebo tí fyzické osoby nebudú riešiť. Pán kolega, znovu som vám nedal slovo, ale vám odpoviem, keď už tak chcete. Tie rokovania momentálne skončili na vyjadrení farského úradu. Je to jeho vlastníctvo, až donútite pána farára, aby vám pod výhražkou, že ste poslanec, niečo daroval. Momentálne to je tam, je to vlastník a vlastnícke práva sú nedotknuteľné ústavou. Prosím vás, skúsme každý robiť to, čo máme. Nestávajme sa do pozície veľmi ľúbivých nejakých vyjadrení, pretože tie riešenia, keby boli tak jednoduché, tak zrejme by už boli dávno vyriešené už v predchádzajúcom zastupiteľstve. Prosím vás, bode rôzne, rešpektujme rokovací poriadok. A pokiaľ skutočne by sa to týkalo ďalších výdavkov mesta, tak to nie je na bod rôzne. To, čo požadoval pán poslanec Štefanča, je to všetko v poriadku. Hej. Takže rešpektujme, je to váš rokovací poriadok schválený nariadením mesta. Poprosím vás, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. Ja by som sa chcel opýtať a vrátiť sa k tej starej téme minulý 2 týždne dozadu. Tie dve, ja už to ináč nemôžem nazvať, ale tie dve plechovice, ktoré sa používajú na zber šatstva, boli rozbité, zámky otrhané. V terajšej dobe sú už opravené, je to pravda, všetko akože je to funkčné. Len otázka moja je toľko, že či sa vôbec neuvažuje o premiestnení týchto dvoch kontajnerov na nejaké iné miesto, lebo ja nevidím to nejak veľmi dlho, že to bude v takom stave, ako je to teraz. Takže zase sa to nejako tam pokazí, zase sa to vyberie, zase bude neporiadok po celej ceste, tak osloviť tú firmu a navrhnúť jej niekde nejakú inú lokalitu alebo niekde to tak, neviem. Ďakujem za to. Dobre, faktická pripomienka k tomu. Na komisii verejného poriadku sme vlastne sa dohodli tak, že obvodné oddelenie oslovilo tých neprispôsobivých občanov, to bola jedna vec, cez malé obecné služby to bolo tam poupratované, bolo to opravené a ďalšia lokalita vlastne, ak nedošlo náprave, bude na ulici Majovej, Majová ulica a Kukučinová ulica, tam, kde býval, bola kedy kontajner. Je to vlastne mimo hlavné trasy, my musíme vlastne tie kontajnery nechať, aby aj tí ostatní občania mohli si tie handry niekde odložiť, ale aby to nebolo na hlavné trasy, aby nebol bordel na hlavnom ťahu sver na Partizánske. Dobre. Bode rôzne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Lechovec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dúfam, že to bude spadať do tohto bodu rôzne, ak nie, tak ma upozorníte. Prvá vec z troch. Chcel by som poprosiť mestský podnik, keby dočistil vlastne pozostatky priestoru, kde boli veľkokapacitné kontajnery. Ostala tam ešte stále haluzina. Pán poslanec, vy máte právo žiadať. Tak žiadam. Žiadam. Takže to je prvá vec. Druhá vec. Na malom aj veľkom Pozánči sú dva vodné toky, dva potoky, ktoré vlastne čečú skrz dedinu jednu aj druhú. A neviem,
či by sa dalo zistiť, komu tieto vodné toky patria, či sú to lesy, či sú to vodári, či je to mesto, ale obidva tieto potoky sú už vo vysokom štádiu zanesenia a zarastenia, pričom na Malom Pozámčí, jak je pri vodárni potok, tak tam už je tá výška na tú hladinu možno meter, čo už pri vysokej vodnej hladine môže spôsobiť zaplavenie komunikácie. Takže nejak v prvom kroku možno prezistiť, komu to patrí, kto je za to zodpovedný a potom nejakým spôsobom to doriešiť, aby sa to vyčistilo. Brigáda. Odpoviem v krátkosti. Správcov týchto vodných tokov je odčepný lesný závod a samozrejme, že z oddelenia výstavby investícií bude táto požiadavka automaticky tlmočená, bola prenesená a si myslím, že táto ich podmienka by mala byť plnená, respektíve to, čo im zákon ukladá. Dobre, dnes bude rôzne. Ešte v rámci toho jedného prihlásenia, na ktorý mám nárok, by som pokračoval. Poslednú vec. Pár týždňov dozadu sa na Veľkom Pozámčí v tej najúžšej časti komunikácie pred domom pána Považana zrútil oporný múrik na cestu. My sme si to svojpomocne odpratali, aby cesta bola priechodná, ale je potrebné to z nejakého dlhového hľadiska poriešiť a ošetriť, pretože keď sa nejaké väčšie auto za prvé teraz tady ani neprejde, za druhé bude sa snažiť, tak sa prevalí do potoka, pretože cesta je už vymytá pri potoku a nie som si istý, ale bolo by to možno dobre preveriť. Tá časť, kde je ten múr spadnutý, by mala patriť mestu, ten pozemok, ale ako nie som si úplne istý. Takže my sme už vyzvali, ja už som to na mestskom úrade riešil, vyzvali sme majiteľa tej nehnuteľnosti toho domu, ktorému prislúcha tento dvor, avšak neukázal sa tam zatiaľ, snaží sa predať túto nehnuteľnosť, takže myslím si, že z jeho strany neporieši nič, tak možno by bolo v rámci bezpečnosti a udržania tejto komunikácie priechodnej nejak ten múr zo strany mesta ošetriť. Pani vedúca, poprosím vás, poznačte si to, pokiaľ tento vlastník tej nehnuteľnosti nebude rešpektovať cez štátny stavebný dohľad, sa tam nariadia opatrenia, pokiaľ nie, tak sa uloží sankcia, tak ako to ukladá, alebo teda umožňuje zákon. A podľa toho teda, akom rozsahu by si neplnil tie povinnosti. Dobre? Takže poznačte si to. Budeme tu riešiť cez oddelenie výstavby a cez stavebný úrad, pokiaľ to ináč nejde cez štátny stavebný dozor, čo je vlastne najtvrdšia inštitúcia. V prípade, že to patrí, ale ak je to mestská časť, mestský kus pozemku, tak treba to len pozrieť. Samozrejme, pokiaľ to je mestský, tak tam nemôže použiť náklady, alebo respektíve mestský podnik služieb, ktorý máme zazmluvnený na takúto činnosť. Dobre, nebude rôzne, nech sa páči. Nech sa páči, pani poslankyňa. Rôzne oslovili ma obyvatelia bytovky 882, čo je štátna voľakedajšia na ulici Klakovskej, že keď sa rozširovala cesta a opravoval chodník, tak sa im tam zasypal odvodový kanál, že čo sa s tým dá urobiť. Vlastne neoteká voda. Pán Šalka mi aj povedal, že to bol dneska pozrieť, takže nejaké vyjadrenie, aby oni počuli, že čo sa s tým bude robiť. Dobre, samozrejme, že pán riaditeľ navrhne tam riešenie, kde by sa možno tá povrchová voda odviedla a samozrejme, pokiaľ pripravia cenu nejakú kalkuláciu pre tú čiastku, ktorá je schválená v rozpočte, je tam údržba podnikov, režii mestského podniku služieb, zabezpečíme. Dobre, myslím si, že tam to technické riešenie, nech sa páči, pán. Dočasne sa tam taký jemný rýchol spravil, aby to bolo, jak končí tie betónové žľaby, aby odtekala plynuletá voda, ale na miestnu komunikáciu. Dneska sa to riešilo dočasne, zatiaľ takto. Dobre, pán riaditeľ, to, čo je schválené v rozpočte z tej čiastky, by sa, pokiaľ by bolo schválené nejaké, alebo navrhnuté technické riešenie, aby sa zviedli tie povrchové vody. Dobre? Nech sa páči, pán poslanec.
nedeľu, myslím si, na ulici Slobody prasklo vodovodné potrubie. Teraz v plnej náhode sa ukázalo v podstate to, čo sa vždy ukazuje pri takýchto závodnených časoch. Tie odvodové kanály sú zanesené. Je v kompetencii mestského podniku služieb ich čistiť, alebo to budeme riešiť prostredníctvom dobrovoľného hasičského zboru napríklad. Ktoré sú zanesené? V podstate od vrchu, keď sa zoberie, tak najbližší zberná šachta brala až pri fare. To tieklo kade tade a hlavne poslední, čo boli tie vodovodné. Viem, že oni ich vtedy čistili. Viem, že to bola núdzová situácia, núdzový stav, tak viem, že tam tú savicu hodili, prečistili to. Ako nie je to nejaká náklamná robota, len či je v kompetencii mestského podniku služieb, či má také zariadenie, alebo budeme, keď bude takýto problém, lebo po týchto spádových dažďoch sa to ukazuje v plnej nahote, že sú zanesené tie kanály. Dobre. Pani vedúca, poznášte si to, keď bude potrebné, tak sa navrhne tam riešenie. Dobre? Dobre, ďakujem pekne. Bude rôzne. Pokiaľ nie, tak prejdeme do bodu číslo 18 a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, sme v bode interpelácie poslancov. Pán poslanec Ubert, nech sa páči. V bode rôzne som mal jednu možnosť sa prihlásiť. Teraz mi nedošlo vlastne niečo ešte, čo som sa chcel pán primátor opýtať a chcel som odpoveď nejak, aby som sa uviedol do obrazu. Keď prvý raz pán Šestina prišiel do Žarnovici a my dvaja sme ho doprevádzali, aké pozemky sme mu ponúkali na Voznickej ceste, súkromné či naše? To je jedna vec a ešte potom by som sa opýtal, komu sme predali tak lacné pozemky, keď s Peťom Kmeťom sme vtedy nesúhlasili s tým odpredajom. Tiež sme predávali tej firme, čo tam mala stavať nejakú investíciu, súkromné pozemky alebo mestské. Neviem teraz, už som úplne akože mimo z toho. Či na Voznici sme Šestinovi dávali súkromné pozemky na výhľad, aby si tam mohol začať podnikať a či sme odpredávali tiež súkromné pozemky vtedy v tej firme, čo chcela stavať tam pod hrbom tú investíciu. Ja už teraz neviem, asi možno súkromné, ale zdá sa mi, že to boli mestské. Ďakujem. Dobre. Pán poslanec, odpoviem. Som veľmi prekvapený, že pokiaľ hľadáte nejaké riešenia, tak si neprevedete skutkový stav a potom nemôže byť takýto bod ani zaradený do rokovania. A si myslím, že mestská rada postupovala podľa rokovacieho poriadku. Odpoviem vám hneď. Pán Šestina, keď tak si to poznačte aj do budúcna, keď sme mu núkali pod Lipami smerom na Voznicu, je to priemyselný areál, ktorý vlastnia súkromné firmy a voľná plocha je vo vlastníctve štátu zastúpené Slovenským pozemkovým fondom. Pán poslanec, pred 4 rokmi sme mali platné územné rozhodnutie vypracované na tejto lokalite vo výmere vyše 18 hektárov, ale stále je to vo vlastníctve štátu. Takže sú to štátne pozemky. Nakoľko mesto bolo držiteľom platného územného rozhodnutia podľa zákona, automaticky tie pozemky musia byť odpredané mestu v prípade, že by ten investor podpísal s nami zmluvu, že tam bude etablovať. To znamená, že ten mechanizmus je asi taký, že nedáme 20 miliónov dopredu, ale keď sa podpíše zmluva o budúcich zmluvách, tak ten mechanizmus je taký istý aj podľa zákona o priemyselných parkoch. Nedá sa vybudovať najprv priemyselný park a potom príde tam nejaký investor. Tam musia byť zmluvy o budúcich zmluvách. Preto hovorím, že toto sa pánovi Šestinovi núkalo cez 18 hektárov v vlastníctva Slovenskej republiky, správe Slovenského pozemkového fondu, kde na toto územie malo právoplatné územné rozhodnutie mesto Žarnovica, že takáto výroba tam môže byť. Za B, firme Gauri, ktorá kedysi vlastnila ten areál, sa predával pozemok vo výmere 4,2 hektára za účelom výstavby. Dnes tento areál vlastní firma FF Systembau, ktorá je súčasťou zahraničného holdingu, ktorá musela zaplatiť ešte aj posledné odvody za záber poľnohospodárskej pôdy na celom pripravenom projekte, pretože dovtedy sme jej nesmeli vydať pravoplatné stavebné povolenie. To znamená, že firma, keď už toto všetko uhradila, tak dnes je držiteľ pravoplatného stavebného povolenia,
na území 4,2 hektára, ktoré bolo kedysi vlastníctvom mesta. Táto firma má rozpracované nejakých dodávateľov, pretože platí strašne vysokú daň z nehnuteľnosti, takže firma ide realizovať tú výstavbu. Realizovaná výstavba má byť v priebehu roku 2016, pretože obštrukciami zo strany legislatívy nepredpokladali, pretože vošla do účinnosti táto vyhláška ministerstva pôdohospodárstva v minulom roku, alebo teda bola prijatá. Takže dnes toto vlastní firma FF Systembau, má tam pravoplatné stavebné povolenie, pán riaditeľ Igor Kazár, ak chcete, vám dám číslo na neho, až, tak si môžete si to overiť, keď idú stavať a či idú stavať. Takže je to tak, a keby tieto informácie hneď ste nemohol získať tu, tak vy ako poslanec máte právo od každého, ktoréhokoľvek zamestnanca mestského úradu žiadať tieto informácie ako poslanec aj o inštitútu štátnej správy, nielen miestnej samosprávy. To znamená, že tie informácie mám. A naviac, ministerstvo hospodárstva registruje plochu cez svoju akciovú spoločnosť MH Invest tejto priemyselnej zóny platnej podľa územného plánu mesta a presne má tam aj výmeru, aj druhy vlastníkov a aj stav rozpracovanosti tejto priemyselnej časti v priemyselnej zóne schválenej platným územným plánom. Takže odpovedal som vám na obidve otázky. Dobre, sme v bode interpelácie. Opýtať na ulici Klakovskej, či by sa nedali vyznačiť parkovacie miesta, lebo po zime je to úplne zničené a niekedy tam zaparkujú, takže zaberú dvoje parkovacie miesta. Dobre, pani poslankyňa, pokiaľ je toto interpelácia, tak treba si využiť tú možnosť, ale v interpeláciách skutočne aj obsahové toto patrí na výkon a pôsobnosť mestského úradu. Je to objednané, budú to vyznačené. Neviem. Je to v pláne, máme už plán vyznačovania. Zatiaľ boli len prechody a dopravné značenie horizontálne v centrálnej mestskej zóne a ďalej budeme pokračovať aj na sídlisku. Takže realizuje to mestský podnik služieb na základe požiadavky zo strany mesta, takže pokiaľ mám informáciu, tak tieto značenia budú naďalej pokračovať. Dobre, sme v interpeláciách, nech sa páči. Pán poslanec Liechovec. Ja len v skratke, chcel by som srdečne pozvať mene Speedway klubu Žarnovica, či už všetkých vás poslancov, ako aj obyvateľov Žarnovice na zahájenie tohto ročnej sezóny v túto nedeľu o 15. hodine na plochodrážnom štadióne Žarnovici. A druhé pozvanie pre televízne obrazovky 16. mája sa uskutoční na RTVS premiéra filmu druhej časti Jazda bez brz, na ktorú aj mesto Žarnovica prispelo k jej natočení. Pán kolega, ste nový poslanec, nebudem vám hovoriť, ale interpelácie sa týkajú uplatňovania nariadení, uznesení na území mesta, kompetencie mestského úradu, takže na budúce poprosím vás, bude rôznom podľa rokovacieho poriadku, lebo vy ste si ho schválili, tak ho prosím vás rešpektujte, lebo budeme ako na turecké vidíme. Poprosím vás na interpeláciách poslancov, môžete využiť kedykoľvek takéto právo, aj ako som spomínal, aj mimo rokovania zastupiteľstva. Je to jednoznačne dané rokovacím poriadkom aj kompetenciami poslancov. Je to priamo v zákone, že všetky informácie vám musia byť poskytnuté, keď o ne žiadate, ktoré vyplývajú s výkonom poslaneckého mandátu. Sme v interpeláciách. Pokiaľ nemáme interpeláciu, tak máme ešte jeden bod a to je interpelácie občanov. Pán poslanec Hubert, ako interpelácia občanov, nech sa páči. Som okrem poslanca aj občan tohto mesta, takže opýtam sa aj ako občan, ak môžem.
Opýtal by som sa do tretice na jednu vec. Na Sandrickej ulici je veľmi dlhá pláň, kde pozemkový fond vlastní asi 80% výmery. Niečo štátne lesy, niečo cirkev. Ani toto nemôže byť v záujme mesta napríklad dostať to do vlastníctva a spraviť tam stavebné pozemky pre ľudí. Ja x ľudí vám môžem dneska na zozname doniesť, ktorí by chceli nejaký stavebný pozemok a mesto im neponúkne žiadny. Len súkromné predražené pozemky sa dajú kúpiť. A aj tých je úplne ako šafrán v tomto meste. Pán kolega, poprosím vás, aj v interpeláciách občanov máte stanovenie, čoho sa to týka. Pokiaľ je to predmetom rokovania a môže o tom rozhodnúť, tak koho ste teraz interpeloval? Nerozumiem tomu, koho ste... Nemusíte mi na to odpovedať, ja som dal otázku, mi na ňu odpovedať. Ale veď v interpeláciách nie je otázka, v interpeláciách interpelujete kompetentných. A kompetentní v nakladaní s majetkom mesta sú komisie, ktoré to predrokovávajú, odporúčajú a schvaľuje to mestské zastupiteľstvo, to je nakladanie s majetkom mesta. Takže interpeláciu, čo sa týka vlastníckých vzťahov a výdavkov z rozpočtu, je presne stanovené v článku 17, čoho sa týkajú, tak už prosím vás, rešpektujte rokovací poriadok. Vy ste si ho schválili, máte tu schválené komisie, tak postupujte podľa rokovacieho poriadku aj podľa schváleného všeobecne záväzného nariadenia pre prácu týchto komisií. Tak na čo sa to schvaľovalo, ja už potom tomu nerozumiem. Ja rešpektujem všeobecne záväzné nariadenie, prosím vás, a považujem ich za nariadenie tohto zastupiteľstva, tak ich rešpektujte aj vy. A prosím vás o to a žiadam vás do budúcna. OK, beriem to, pozemky nemáme, ďakujem. Pán kolega, viete, podľa rokovacieho poriadku nikto vám neudeluje slovo. Nikto vám neudeluje slovo. Takže až si chcete robiť z tohto čurinu, tak si nájdete nejaké iné zariadenie, pretože rešpektujte aspoň tých kolegov, až máte výrať, aspoň tých kolegov, pretože oni si myslím, že sa snažia rešpektovať ten rokovací poriadok, ale zrejme pre vás všeobecno záväzné nariadenie mesta, spomente si na svoj sľub, ktorý ste skladal, že budete rešpektovať. Poprosím. Ja by som chcela ako občianka kolegovi občanovi povedať, že vlastne tento prípad, čo teraz ty hovoríš o tých pozemkoch, sme dneska mali v bode pani Kotalová, takisto si odkupuje od SPF pán Mališ, Meliš. Takže vlastne vás, pán doma, kolega, doma, už ste niekoľkokrát hovoril. Doma záujem, tak si môže priamo žiadať SPF. Pretože by bolo asi neekonomické, aby sme my kolega, nekúpili. Pán kolega, asi neviete utriediť myšlenky, skúste sa sústrediť na rokovací poriadok, nechajte dohovoriť. Asi by bolo neekonomické zo strany mesta vykúpiť pozemky, potom tam urobiť siete a potom ich predávať za lacno občanovi. Takto si, dneska sme schválovali... Pani kolegyňa, musím upozorniť, že v interpeláciách nie je možné reagovať na interpeláciu kolegu. Takže vás poprosím, rešpektujme rokovací poriadok, vy ste si ho schválili. Občianska interpelácia, máme nech sa aj, páči. Máme to aj občiansku, občaná zástup občiansku, tak by sme mohli dať aj slovo. Nikto sa neprihlásil. Nehlásil sa. Prosím. Dobre, poprosím vás, kolegyne, kolegovia, ja nakoľko som avizoval, že dnes mesto preberá ocenenie a to ocenenie sa odovzdáva v areáli Incheby, tak dúfam, že to všetko stihnem a pôjdem predsa toto ocenenie, ktoré patrí vám všetkým a obyvateľom tohto mesta. Takže ja vám z mojej strany ďakujem, aby som odovzdal vedenie v záveru tohto rokovania svojej kolegyni a ja sa s vami rozlúčim, lebo skutočne už mám. Ako povedal pán primátor, sme v interpeláciách občanov, máme tu občiansku verejnosť, pán Magula, máte záujem, nech sa páči. Prosím vás, nadržuje nám pána Onio Balku, lebo tej cesty, ale sa chcete niekto osprchovať, keď prší dáš, buď oblečený, siadosný, alebo trenka, tak ľudne môžete tam chodiť a tak s tými autami tá cesta je špatne klopená, voda tečí tam široko ďalej, rôznym smermi, a šoféry, ktorí chodia na auta, idú tak bez hlavu, že sa vám aj vysmeje, zasmeje úplne, že vás oštiekalo. To je kore. A ešte je tam tá cesta vybitá, hlavne naproti tejto hasičnú. A či sa to nedalo nejakosti riešiť? Pán Magula,
riešili, lebo to bola vlastne reklamácia, asi vodári tam rozkopávali, alebo elektrikári rozkopávali a už minulé to dávali do pôvodného stavu. Ešte vám toto chcem povedať, čo sa týka tej kanalizácie, to má na starosti malá mať vodohospodárska ako stvar, pretože oni berú kanalizačné stočné a vodné. Takže v tom rámci by to mali oni dať. Zadajdeme, čo sa týka vyčistenia a údržby. Môžem dať. Istá páča. Čo sa týka, keď príde do obchodu, prosím vás, tak za tovar, ktorý si kúpite, platíte. To hovorím hlasom. Či ma počujete? Áno. Lebo mám problém svoj. Zaplatíte si určitú, za ten tovar musíte zaplatiť. Vieš to ja, ako čo sa týka odpadu, neviem ani koľko vyprodukuje, alebo proste nemám podľa čo vedieť, koľko platím. U nás je to stanovené jednoducho tak, že povinne budeš platiť na osobu toľko a toľko. Či by sa to nedalo spraviť jednoducho ináč, že mám nádobu, taká nádoba bude pri odbere stanovená jej hodnota, ale keď mám plnú, tak ako je to v iných mestách, aj keď dá si tam nálepku, zoberú mu a vtedy je to aktuálne zaplatené. A nie ako pán, tamto kolega, povedal, že ešte treba zdražovať odpad. Tak som to počul, asi možná, že nie. Pán Akulani povedal, že zdražovať, ale mesto stále dopláca vlastne na... Povedal, ale dobrá, ja za čo mám platiť, pani? On povedal skôr, že separovať. A ja za čo mám platiť? Za nič. Keď je odpad, donútený tvorca odpad. U nás sme si momentálne stanovení takýto zber komunálneho odpadu vlastne na občana, je stanovená sadzba. Nemáme u nás nejaký množstevný zber alebo nejaký žetónový zber, tak preto to vlastne máte na osobu vyrúbenú tú, ten poplatok. Takto. Bolo aspoň jedno dané nám dôchodcom, alebo ten, kto je zdravotne posunutý, boli nejaké tie úľavy, aj to padlo. To je chore podľa mňa. Dobre, skončím s tom. Úľavy sú, ale to sa týka tých, ktorí vlastne majú nejaký ten dôchodok, tú výšku, čo som vám minulé vysvetlila, keď si bolo u mňa. Ja viem, že pani moja, viete, čo tie peniaze potrebujem aj ja to sa narobí ako somár. A poviem, a ja som pre mesto spravil tie koľko kus roboty, ako vodár, to nikto nevie. Ona to celé mesto zachránil do nýho. Lebo potom išiel pomoc v smetisku a to nikto si nevie, a idem ďalej, až môžem. Čo sa týka, chvála Bohu, že končili tie one, tie petardy a tak ďalej. Len ide o postih, keď tieto deti, ako to budú robiť, lebo minule som bol aj na mestskej polícii, tieto deti, aj my nerobili som, keď sme boli mladí. Hej. Nalámanie konáre, pochodník a tak ďalej, táto zónia od jednotky po natiahnutý špagát po zemi, tenky, a kúkali sa na to takí výrazkovia, hej, že teda čo sa stane, no pôjde nejakto tady, ale padne nejaký starec, alebo ja neviem, aj vy možno, alebo čo, potnete sa obliviť, možná to je ten problém. Včera som náhodou išiel do neho, do Teska, zastavím, či je pravda, je tu bol čierny. Možná mám 13-sobok väčší vek ako on. Daj mi cigaretu. Povedal som, nemám, daj mi peniaze, nemám. Išiel som ho z Teska, chyť ma takto za ruku, aha, vraj, nemáš peniaze. Tak potom, ako človek sa musí báť chodiť pomáčky. Ja si myslím, že by bolo dobré ísť tak, nedovať aj ísť na kontrolu nejakou si takou pešou chodcu, nie autom ísť, alebo nechcem urazať na nikoho. Poprosím, či by sa to dalo. Ďalšiu vec ešte, taká prevenčná, čo teda je, bol som svedkom, dole ždán, jeden pán, to sa môže stať hocikom. Chodím na vozíku a mal psíka, ktorý ho ťahal. A dneska chodíte, ide takto. Rozumiete? Ako debil sa vedie zelené, rozumiete? Nehľadzia na to, že keď je cez ulicu, áno, keď je cez ulicu, tak ostatné psi brešú, majú malé deti, zobudia to všetko a tak ďalej, hej. A ešte nemá ani košík, ani nič. Teraz poďte napríklad s dúčaťom, vy v košíku, a takýto dvaja debilkovia so psami sa stretnú, dieťa bude spať, je to smiešné, ale je to skutočnosť. Hej?
sa stretnú a teraz pred tým vašim kočíkom začnú, ne, robiť rámu doslova, nakoniec môže dôjť aj k tomu, že aj kočík prehodia a aj dieťa to zastane. Ako dieťa, keď sa prelakne, môže čakať v budúcnosti možná nemoc takú, ktoré sa nevylieši. No Marko, to tento dolné štány, tak to isto, ten chudák, keď sa nemohol brániť, prehodil toho chlapíka na tom onom vozíku, do kaličení sme boli všetci aj bez, to bol katastrof, či sa nedá toto zakázať, lebo som sa vyzrali spisoval, sa to nedá zakázať, vodenie psom po ulici, voľbo ne, a dokonca ani nešetkýho. Keď mám psa, tak ho mám a doma, to je môj názor. Skúste sa samozrejme. Nemôžeme zakázať, samozrejme musí ho mať na vodské a musí mať na hubok. To už na, to je vlastne kompetencii mestskej polície kontrolovať, či toto má ten majiteľ, či zabezpečil tomu psovi, ale... Cez mestskú políciu toto zabezpečíme vlastne, aby kontrolovali takýchto psíčkarov, aby mali psov na vôdzkach, aby mali na húbky. Viete, pani, ale keď takíto dvaja sa stretnú pri kočiari vášho dieťaťa a tak ďalej, ja by som to zakázal úplne. Viete, keď je rád vlastník psa, tak vlastne on je zodpovedný za toho psa a keď potrebuje ho ísť vyvenčiť a tým spôsobom, kde s ním pôjde, musí s ním ísť niekde do mesta, alebo teda na, niekde na lúku a mal by ma teda ten obojok aj tú tvoľ. Nikdy neviete, že keď je on neuvládateľný, ten sa vám vytrhne a spraví to, čo bude on chcieť, niečo mi bude chcieť. Dalo mi povedať, nebojte sa, ten bez nerobí nič. Vytrhne mi aj nezbrnáte. Keď tu pán náš, ktorý vaše podnety, tak poprosím pána Mašek, aby si to zapísal všetko a v rámci možností preveroval situáciu. Ešte ďalšie vec vyvoliať. Naše niekomu v hore 5 psov. To je ozaj hore. Jedný môžeme zakázať, koľko? Jasne. Ale že druhý, hovoríme o... Aby sme neubližovali ľuďom tá streľba, áno, konečne. Takže aj to je hrub svojím spôsobom a niekomu to úplne vadí. Keď vám breše furt, kamuli, nemlá to, nemlá to. Tým som skôršia, prepáč, že som vyrušil vaše vane. Ďakujem, vážne, ďakujeme. Máme svoj občanskoj, nemáme. Tak ja vám ďakujem za účasť na dnešnom zastupiteľstve a tešíme sa o ďalšie 2 mesiace podľa plánov, ďalšie 2 mesiace. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.